teda ďalej posúvame v programe, ani neviem ako, a už máme za sebou obed. Ako som spomínal, upozorňujem na to, že v priestoroch Autogramiady máte možnosť si vypiť. Momentálne nad našimi hlavami máme prielet Očovských bačov, ktorí teda sa pomaličku už budú posúvať vyššie a vyššie, a zároveň Branislava Oltusa. Síce som povedal doktora, ale jeho služby teraz, alebo jeho znalosti využívať nebudeme. Práve vidíme, ako nám tzv. Náš čmeliak pristáva, lečné lietadlo, a ak sa pozrieme tak trošku pred seba a hore, tak máme možnosť vidieť Očovských bačov. Pán Oltus je teda členom tejto legendárnej stredoslovenskej skupiny a vás teda vítam medzi týchto. V zátačkách je rýchlosť asi 140 km za sekundu. Takou zaujímavosťou je, možno si všimli pozornejší diváci, že prvým lietadlom v skupine budete mať možnosť vidieť aj pri pristáti, je starší typ vetroňa L-13, tri sú L-23 Superplaník. Zvolili sme takúto formáciu tak trochu z nostalgie, pretože tohto roku oslavujeme 35. výročie vzniku tejto skupiny a to vedúce lietadlo, vedúci vetroň je posledný lietajúci z pôvodnej skupiny, na ktorých sme začínali lietať. Takže máme v podstate pred sebou možnosť vidieť ešte, alebo povedali sme si bohatú históriu Očovských bačov, takže spomenuli sme si minulosť, ale teda predpokladám, a teda dopočul som sa, že už máme aj následovníkov. Následovníkov máme, snažíme sa vychovať si aj náhradníkov miesto seba, a ja by som vlastne mal sedieť v tom poslednom zadnom lietadle, ale mám už miesto seba náhradníka a môžem s čistým svedomím teraz držať mikrofón a rozprávať. S čistým svedomím verím, ale teda taká opäť rada otázky na telo. Kde by ste teraz boli radšej, tam hore alebo tu vedľa mňa? To je veľmi ľahko zodpovedateľná otázka, radšej tam hore. Pozície box do formácie stupňovite vpravo. Ešte niekoľko slov k pilotom. Vedúci skupiny inžinier Martin Tyčliar, 31-ročný kapitán Airbusov 320 nalietaných 4700 hodín, druhý Ľuboslav Tomášovič 69 rokov 2200 hodín, tretí Jozef Lalík 67 rokov 1800 hodín, posledný Jozef Prokaj, 30 rokov a nalietaných 400 hodín. Teraz budú prechádzať do záverečného manévra náletu na úrovni divákov. Rýchlosť bude až do 250 km za hodinu. Prvý a posledný vetroň urobia premet. Jediná skupina na svete lietajúca na vetroňoch. Za 35 rokov sme absolvovali 205 vystúpení, z toho 82 v zahraničí. Zakývanie na rozlúčku.